Neviem, borci, kto tu zaviedol tento trend, že proste, že back off, ale prosím vás, nech už toto slovo proste zomrie. Kamo, back off nie je nič iné, iba druhá pracovná séria, na ktorej z nejakého princípu zrazu chceš ísť 15 opakovaní. Keď raz vieme, že najefektívnejšia pracovná séria a séria je taká, kde ideš na zhruba 5 opakovaní do zlyhania, keďže vieme, že každá séria, aj keď na nej robíš 15 opakovaní, stimulujúcich máš cca 5 iba, tak prečo by si zrazu chcel robiť back off set? Z ničoho nič proste. Prečo? Ja by som to definoval jednoducho, vzhľadom k tomu, že už mám nejaké roky odcvičené a za tie roky som stretol milión ľudí v posilňovniach a za tie roky 999 000 ľudí prestalo cvičiť a prestali cvičiť z dôvodov jednoduchých, a to boli také, že museli dodržiavať určité plány striktné, či už tréningové alebo jedálničky. A to, čo ty opisuješ, že pochovajme back off set, je síce z pohľadu teórie fajn, ale ak sa chcem vrátiť k tej pôvodnej myšlienke zo začiatku, kde veľa ľudí ukončilo svoju fitness dráhu práve z tohto dôvodu. Ľuďom bolo povedané, aby dodržiavali určité rady, lenže ak chceme robiť veci dlhodobo, ak chceme cvičiť dlhodobo, tak ich musíme udržať v takej rovnováhe s tým, čo je správne a s tým, čo síce až tak správne nie je, ale pomôže nás to udržať na tej dlhodobej ceste v činkárni. Ja cvičím od 15 a baví ma to preto, lebo nie vždy som všetko dodržiaval, ako by to malo byť, ale som si to obohatil. Ten môj tréning nebol vždy dokonalý, vedel som si ho upraviť tak, aby mi to vyhovovalo, aby ma to hlavne bavilo. Drvivá väčšina ľudí má slabšiu voľu a oni potrebujú nejakú tú radosť do tej svojej aktivity. Potrebujú nejaký ten cheat meal do toho svojho jedálnička, aby zotrvali na tej ceste, aby ich to po mesiaci neprestalo baviť. Oni potrebujú nejaké spestrenie toho tréningu. A ako inak máš spestriť svoj tréning, ak nie napríklad back off setom alebo obyčajnou pumpovačkou raz za čas. Nie vždy človek má chuť cvičiť striktne a 100% dokonale podľa teórie, ale proste jednoducho si to užiť. Samozrejme, berme to tak, že 90% času vo fitku by si mal využiť správne, ale tých zvyšných 10%, pokiaľ nie si krížo, tak jednoducho ber trošku s nadhľadom, uži si to fitko, daj si pumpovačky, back off sety, daj si 4x12, daj si 4x20 kľudne, ale užívaj si to, pretože o tom je život. Čus.